Samko, ahoj. Ahoj. Poďte. Samko. Apa. Kamienky našli. Čo to máš, Samko? Čo si moja mama? Mohol by sa to točiť proti slnku. Sa mi to odráža, vieš. Ahoj. Aha, malý chlap. Ahoj, malý chlap. Samko. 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 O, čo to? Čo to? Tak. Jak si mal... Igoko, a prečo ty po zadku? Nie. Čo? Samko, čo to je? Ja, ty si ťa Stačí ku šťastiu, že? No. Škoda, že máme toľko nestačí, čo? No, som šťastná. A 100 € nemáš? Mama má vysvetlené na ruky, že? A deti nie, preto ich máš rád, čo? A to... Samko. Samusi. Samko. Samo. Samko. Ahoj. Samko. No, sústredí sa na kamienky. Samko. Samko, poďte. Samko. Samo. Ty si vonku? Elčúri. Vajšia. Není to chuť? Aha. Čo? Čo to je? Tam, mám. Čo je tam? Tam? Dibír. Keď to je zlaté, vieš? Dibír. Samo. Ahoj. Ahoj, chlapec, mate, Splinková. Nevyvažuj sa Splinka, no to. Oh. No. Tam. Samko. Samo. Prečo hádžeš ísť po mne kamene? Samko, sústredení. Čo to? Aha.